Sme tu opäť pre vás s ďalším videom. V tejto časti sa prejdeme hrebeňom Javorníkov. Začíname v Čertove v časti obce Lazy pod Makytou. Po žltej značke sa vydávame do Papajského sedla, odkiaľ pôjdeme Javornícku hrebeňovku až do sedla Butorky. Dĺžka tohto prechodu je približne 21 km a zaberie asi 7,5 hodiny. Je koniec júna a počasie bude slnečné so strednou oblačnosťou. Do sedla to trvá približne hodinu a na ceste prekonáme 745 výškových metrov. Hneď na začiatku sa tak zbavíme najväčšieho stúpania, prevýšenie celej túry je len 950 metrov. Javorníky sú pohorie na západe Slovenska a tvoria časť hranice medzi Slovenskom a Českom. Najvyšší vrch Veľký Javorník dosahuje výšku 1071,5 metra. Ďalšie tisícovky, ktoré na trase prejdeme, sú Malý Javorník a Stratenec. Javorníky sú známe aj vďaka dvom lyžiarskym strediskám – Kohútka a Kasárne. Od Papajského sedla to po hrebení trvá na Kohútku asi 2 hodiny, čo je naozaj málo, navyše keď cestu sprevádzajú takéto krásne výhľady. S Katkou si krátko oddychneme na terase horského hotela Kohútka. Okrem reštaurácie ponúka chata celoročne ubytovanie, pričom súčasťou areálu je lyžiarske stredisko so 4-sedačkovou lanovkou. Kohútka je dostupná autom zo slovenskej aj z českej strany. Takisto platiť sa tu dá oboma menami.
Kohútky sa presúvame na Stratenec, na ktorý to trvá necelé 3 hodiny. Na vrchu stojí rozhľadňa odkrývajúca výhľad na východ. Výhľad odtiaľto, ako aj z celého hrebeňa, je na Lisú horu, Smrek a Knehyni. Je tu ďalej pamätník, 3 kríže, pripomínajúci smrť 3 vojakov, ktorí zahynuli počas oslobodzovania pohraničných obcí v roku 1945. Javorníky sú hlavne miestom, ktoré má špeciálnu atmosféru československého pohraničia. Ak máte radi české alebo československé filmy, tu sa viete zrazu ocitnúť v nich. No a to je z Javorníkov zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.